Vítam po chalani. Takže dnes tu bude losovanie, už v druhém mojom poradí. Tak v zelenej miske sú nápisy s menami a v bielej miske sú nápisy s týmami. Takže ideme na to. Takže prvý jazdec je Vladis. A ten bude jazdiť za tým. Vladis bude jazdiť za šedý tým. Takže ide ďalší jazdec. Ďalší jazdec bude jazdiť za. Je to Jaký. Jaký bude jazdiť za. Jaký bude jazdiť za zelený tým. Ide tretí. Iceman. Tretí jazdec je Iceman. Iceman bude jazdiť za. Iceman bude jazdiť za biely tým. Iceman bude jazdiť za biely tým. Je štvrtý. Štvrtý som ja. Ja budem jazdiť za. Ja budem jazdiť za modrý tým. Ja budem jazdiť za modrý tým. Počkaj, si to trochu poposúvam. Ide piatý. Piatý bude Egreš. Piatý bude Egreš. Egreš bude jazdiť za. Egreš bude jazdiť za šedý tým, takže bude s Vladisom. Ide šiestý. Šiestý je Tuner. Šiestý jazdec je Tuner. A Tuner bude jazdiť za. Zelený. Tuner bude jazdiť za zelený tým. Siedmy jazdec. Siedmy jazdec bude Aty. Siedmy jazdec bude Aty. Aty bude jazdiť za. Červený tým. Aty bude jazdiť za červený tým. 8. jazdec bude RRS a bude jazdiť za červený tým, takže bude za tým. Deviatý jazdec bude Speed a on bude jazdiť za čierny tým. Speed bude jazdiť za čierny tým. 10. jazdec 10. jazdec je Gorky. A Gorky bude jazdiť za
tým. Gorky bude jazdiť za žltý tým. Je 11. 11. je Honza. A Honza bude jazdiť za. Honza bude jazdiť za biely tým. Ďalší jazdec je Martin Bielik. A Maťo bude jazdiť za. Čierny tým. Predposledný jazdec bude Hadík. A Hadík bude jazdiť za. Modrý. Hadík bude jazdiť za modrý, čiže bude so mnou. A posledný je Rebel. A Rebel bude jazdiť za. Žltý. Rebel bude jazdiť za žltý. Takže to boli všetci jazdci. Takže losovanie je hotové, takže už sa tešíme na budúcu sezónu. Ešte tu je to. Všetci jazdci. Čauko.